Ahoj lidi, vítam vás u tohodle Fortnite videa. Dnes si dáme 3 hry a ja som zvedavá, kolik ich vyhrajeme. A ešte než toto video začne, tak daj odber, nič ti to neurobí a mne to pomôže. Tak ideme do hry. Zatancujeme tu borcom, aby bylo vzrušo. Protože nás to už za chvíľku bude házet jak parašutisti. Ja vám to šíkala. Za chvíľku budeme pristávať. Pôjdeme do mojí oblíbené lokas. Máme loot a jeden dárek. Na začátek máme fajn zbranie a jeden darecek. Čo je super, pretože enemáci nebudú mať ľútosť, takže sa nám budú hodiť. Tohoto borce rozbijeme na sračky a bude z nej prach, ale ten druhej vypadá na jete. Ako som hovorila, na prach. Niekde tam je i další. Aha, tak on přijel autem. Ty vole, môj aim je úplne na nick. Ten mě asi zabije, ale ja si stejne myslím, že je špatnej. A do sloní riti on je dobrej. Kamo, do prdele, ja se na to môžu vysret, pojebaný borec, na toto ja už nemám. Ideme na moju obľúbenú lokáciu, snáď tam nebudú borci ako minule. Protože minule to byl des. Ale tento raz ku mne borec pristáva, takže musím byť rýchla. Ideme ho rozstřílet. Ten je fakt špatnej. Teraz už mám nejakou zbraň, takže se nebojím. Určite sem pristane niekto další. Ale jediný kotak je tu truhla. Vypadá to velice dobře. Ide sem borec, idú ho rozbiť. Neví o mne. Kamo, ja som mu dala medzi oči a byl v riti. A tobie dám taky medzi oči, pokud nedáš odbier. Ty vole, tamhle je, za to jak mne vylekal, to neprežije. Ako som hovorila. Niekde tady som videla borca. Ale nie dostávam. Snad najdú shieldy nebo medkit. Už som celkem v pohode. Aha, tady je ten borec. Ale nie, on mi sandal, ja ho tak nenavidím, kdybych bejvala miela plnej shield, tak ho porazím. Tak nazdar.